Ahoj, mnoho ľudí, ktorí si kupujú kolieskové lyže, sa pýta, ako si ich obliecť. Výstroj prichádza predbežne zložená a potom, ako sa do toho obliecť. Viem, že niektorí sa obliekajú nesprávne alebo takým spôsobom, ktorý im môže prekážať, preto sa vám pokúsim priblížiť, na čo si dať pozor, ak to chcete urobiť správne. Poprvé, nartorolku zapíname zhora a odopíname zdola. Po druhé, suché zipsy, ktoré budeme lepiť k sebe, by mali na chodidlách ísť na vonkajšiu stranu a na lítkach na vnútornú stranu. Prečo? Vysvetľujem. Táto koliesková lyža je ľavá, pretože prvok, ktorý obopína lítko, vyčnieva viac doľava. Táto koliesková lyža prišla už s týmito pásikmi. Tie sú žiaľ často náhodné. Čo to znamená? Znamená to, že tu sa suchý zips kladie dovnútra a tam sa suchý zips kladie von. Ak to nezmeníme, používateľ môže počas jazdy cítiť veľký diskomfort, pretože sa mu ľavá koliesková lyža prilepí k pravej. Ak má niekto nízke klemby, potom ten pásik pravdepodobne vyjde takto. Ak sa priblíži k druhej nartorolke, ktorá tiež má suchý zips, pravdepodobne sa prilepí. To spôsobí určitý problém, pretože niečo nám bude držať nohy. Aby sme sa tomu vyhli, je dobre to preložiť tak, aby jedno nemohlo chytiť druhé, teda suchý zips smerom von. Tento suchý zips je podobne v opačnom smere. Teraz prejdeme k druhej kolieskovej lyži. Táto koliesková lyža je pravá, pripomínam. Viac vyčnievajúci prvok na pravej strane naznačuje, že je to pravá koliesková lyža na pravú nohu. Tu, idúc od začiatku, pásik, ktorý je najnižšie, sa zapína smerom von, teda správne. Pás vyššie sa opäť zapína nesprávnym smerom. Hneď na začiatku to preložte. Predpokladám, že na začiatku to nemusí prekážať, ale časom, keď budete dávať nohy bližšie k sebe, môže to byť prvok, ktorý vás chytí, zviaže vám nohy a spôsobí nepohodlie. Namiesto toho, aby ste nohy približovali, budete v nepohodlí a budete ich držať širšie, pretože niečo vás chytá. Toto sa nazýva tým pásom, takže by ste sa tomu mali vyhnúť. Všimnite si, že ak použijete rovnakú logiku s pásom, ktorý je na lítku, to znamená, že bude smerovať von, pri odopínaní vznikne určitý problém. Poprvé, dobre, môžete ho odopnúť týmto smerom, ale tu je to zablokované a nedá sa odopnúť pás smerom von. Preto odporúčam zmeniť toto zapínanie na opačnú stranu, teda odopnúť ho zvonku a ten pás už natrvalo zablokovať, pretože nebudeme používať túto sponu za predpokladu, že máme tento voľný však. Pretože teraz máme ľahkosť, aby sme nohu chytili a nohu pustili. Takýto spôsob je ako najviac správny. Ďalšia dôležitá, veľmi dôležitá vec je, ako umiestnime tento vankúš na svoju nohu. Je veľmi dôležité, aby ste tak manevrovali pásom a suchým zipsom, aby sa zapínanie pokračovalo. Pokračovalo týmto spôsobom. Tu nesmie byť žiadna diera na podúške, pretože ak je tu diera a používateľ má nohu, tak ak má takú ľahkosť, aby pri väčšej sile vchádzal do tej dierky, používateľ má pocit nestability, takže odstráňte tú dieru v prospech úplného držania. Je nesmierne dôležité, aby bolo úplné držanie,
teda aby suchý zips potom, ako sa zachytí za klip, po utiahnutí nemal tu žiadnu medzeru, veľmi, veľmi dôležité. Tak uprav túto pénu, aby po utiahnutí minimalizovala túto medzeru. Za predpokladu, že už vieme, ako sa obliekať a sme oblečení, keď sme skončili jazdu a chceme sa vyzliecť, odporúčam vyzliekať sa od spodu, teda najprv uvoľniť nohu a na samom konci lítko. Prečo by sa nemalo odpínať zhora, ukazujem. Za predpokladu, že sa najprv odopnem zhora a nie od spodu, používateľ si môže spôsobiť nepohodlie alebo dokonca vyvrtnutie členka, pretože noha vypadávajúca z úchytu sa nakloní v základe, čím bude členok vystavený riziku zranenia, takže by sa malo vyzliekať od spodu. Raz, dva, tri. Na záver ešte malý detail ohľadom nohy. Osoby, ktoré majú nohy veľkosti 45, 46, 50 by mali tiež manévrovať s prvkom, ktorý je zapnutý. Najprv uvoľnite tieto dve skrutky, vďaka čomu bude možné posúvať tento prvok, ktorý je zapnutý. Odporúčam ho posúvať čo najviac dozadu, potom ho priskrutkovať z jednej aj z druhej strany. A týmto spôsobom sú kolieskové lyže pripravené na jazdu, ľahké zapínanie a rýchle vypínanie. Ďakujem.